vás v našej novej, novotvorenej galérii Matice Slovenskej a po mojej pravici je jedna z mladých, talentovaných výtvarníčok, rodáčka z Nitry, Martina Begerová, ktorá tu taktiež vystavuje svoje obrazy. Je to už druhé video v poradí. A pri týchto malých krátkych videách by som vám teda rád predstavil tak autorky, ako ich diela. A ja sa teda hneď Martiny spýtam aj úplne prvé dielo, ktoré sa volá Konjunkcia, čo presne má znázorňovať. V podstate ako vo väčšine mojich obrazov, tak ja sa zapodievam vyobrazovaním symbolických medziľudských vzťahov a prirodzene skrz ženské srdce, pričom sa mnohokrát zamýšľam aj nad ako keby tou duševnou podstatou človeka a tu na pri tej konjunkcii je vlastne vyobrazený nejaký pár, na ktorý sa ako keby cez zrkadlo pozerajú ich alter ega, hej, vyššie ja a tie duchovné bytosti, ktoré sú tou našou podstatou. A konjunkcia je v podstate symbolická, tak ako býva na oblohe, nejaký výnimočný moment iba za veľmi dlhú dobu, tak aj tam je to prenesené na ten stred tých dvoch ľudí, že ide o nejaké výnimočné prepojenie v konkrétnom čase a priestore. Takže to má určitý filozofický rozmer spojený teda hlavne so symbolizmom. Určite. On tam poňal hneď na prvý pohľad. Na toto druhé dielo, tam to asi bude ešte viac ten symbolizmus, naozaj pracujete tam so symbolmi. Áno, tým, že vlastne skutočne vnímam v partnerských vzťahoch ako veľmi kľúčové to, že akým spôsobom tí partneri spolu komunikujú, tak sa snažím ako keby aj v tých obrazoch vyobrazovať ženu ako tú, ktorá môže byť pomôckou alebo nástrojom pre muža odhalovať nejaké väčšie tajomstvá života alebo hĺbku života popri mužovi, ktorý je veľmi racionálny. Hej? Mm. Čiže tuto zobrazujem ženu v červenom ako na podporu tej symboliky s prútikom, je to prútikárka, tak sa volá obraz, ktorá vlastne je takým sprievodcom toho muža, toho racionálneho, silného, ktorý ženu ochraňuje. A ona ho vnáša do svetov, ktoré sú jemnohmotné, jemnejšie, citlivejšie, duševné a sú ako keby tým, žena je ako keby tým médium objavovania tých duchovných sfér. Mm-hmm. No a ten tretí obraz, ktorý sa volá Neúplná. V treťom obraze je zachytená v podstate veľmi jednoduchá situácia ženy, ktorá sa nejakým spôsobom cíti osamotená, alebo cíti sa neúplná v zmysle nejakého vnútorného doplnenia mužského aspektu. A preto je tam vlastne vyobrazená veľmi ako keby nežne, s tou nahotou chcem vyjadriť tú nahotu toho jej vnútorného citu, ktorý vnáša do tej interakcie s tým mužom, ktorý tam práve chýba. Čiže preto neúplná, lebo je tam niečo, čo jej absentuje, ale nie len na tom hmotnom, ale na tej duševnej úrovni. Aby sme to vedeli charakterizovať, tak je to vlastne určite výtvarné vyjadrenie ženského sveta, prostredníctvom symbolizmu? Ja by som sa až tak veľmi nefixovala na rozdeľovanie žena a muž, pretože mám za to, že tá duša, podstata duše je bezpohľadná ako keby, ale áno, v zmysle na tej hmotnej úrovni, v zmysle partnerských vzťahov sa zapodívam touto tematikou v podstate. A ešte tu máme tento posledný mystický obraz. Nevidíme teda nejaký náznak tuto vody? Volá sa to neviditeľná žena. Čo presne to má symbolizovať? Toto je v podstate vyobrazenie polohy ženy, ktorá sa vo svojom, že napriek tomu, že dokáže obetovať veľmi veľa zo seba a doslova dokáže pre muža ako keby ísť za svoje hranice, ako sa hovorí, že láska hory prenáša. Ale keď príde do okamihu, že je na okraj svojich síl, tak sa ustavuje energia, vzdáva sa. Preto je tam tá symbolika tej bielej šatky, sú tam nejaké krdle vtákov, ktoré symbolizujú slobodu a ktoré ako keby buď prinášajú alebo odnášajú symboliku srdca, že buď láska prichádza alebo odchádza. No a tým, že je tu vyobrazená... Prečo tá prázdna stolička? No tak to je miesto, ktoré jednak akože môže byť niekým obsadené, ale je tam ešte aj ďalší ako keby úroveň toho, že ona si mohla sadnúť na tú stoličku, ale preferuje niečo, čo je prírodné, voľné, čo dýcha a ako keby poskytuje viac priestoru. A čo je veľmi dôležitý moment, je táto spodná časť, je to prepojenie vlastne s vodou, že ona má nohy namočené vo vode,
A vodu ja považujem za symbol ako keby kontaktu so zemou, s matkou prírodou a teda aj s Bohom. Hej. To je v podstate jedna metafora v mojom svete. Tie metafory živlov sú tam tiež obsiahnuté. Áno. No, na záver sa spýtam, kde ešte teda budú môcť návštevníci vidieť tieto obrazy najbližšie, okrem teda našej galérie? Áno, prednedávno som mala výstavu v Primaciálnom paláci, teraz mám tu čest v vašej galérii. A tieto štyri sú len z kolekcie 40 obrazov, ktoré budú putovať ďalej do Ríma. Tam bude mať celú výstavu v Slovenskom inštitúte počas 2 mesiacov. Takže na to sa veľmi teším. No a už mám naplánované aj ďalšie výstavy v budúcom roku, ale to si ešte nechávam zatiaľ pre seba. Budeme sa tešiť a budeme držať palce, čiže z galérie Matice Slovenskej rovno do sveta, priamo do Ríma. Veľkú radosť, že naše teda matičné výtvarničky sú takéto úspešné a vidíme sa pri ďalšom videu. Ďakujem za pozornosť.